Ja som niekedy veľmi rád behal na dlhé trate a kým sa to rozbehne, ten stredný úsek je taký ťažký, že kedy už bude ten cieľ, ale veľmi rád som mal na tých dlhých tratiach finále. A to preto, lebo ja som ako keby tie posledné metre, keď som vedel, že tam už je cieľ, tak zrazu ako keby som dostal také nové síly a zrazu tie kilometre, čo boli tam, ako keby neboli a som behal rýchlejšie. A niečo podobné, možno keď ste pozerali olympiádu, ten náš chodec. Bol niekde vzadu, 50 km išli a už mal 40 km v nohách a zrazu potom tie posledné kilometre zrazu vyštartoval a predbehol všetkých. A my máme vlastne teraz tú tému, že horieť, ale nevyhorieť. A potrebujeme si tiež uvedomiť to, že máme ako keby dojsť do toho cieľa. Že Boh pripravil tie najlepšie veci nakoniec. Včera nám otec Igor rozprával o tom, že čo to je vyhorenie a rozprával vlastne Igor, že ako keby v takých troch oblastiach môže vzniknúť to vyčerpanie alebo to vyhorenie, keď nám chýbajú tie také fyzické potreby naplnené, alebo keď nám tie citové, emočné, také duševné. A potom je to aj vtedy, keď napríklad my slúžime a tie naše duchovné potreby nie sú naplnené. A každý jeden z nás potrebuje nejakým spôsobom si to hľadať a strážiť, aby napríklad aby nedošiel ku tomu vyhoreniu. Ale my nechceme rozprávať iba o tom, ako nevyhorieť, lebo to by bolo málo, ale chceme horieť. Chceš horieť? Áno. Poznáš tu na zemi nejaký oheň, ktorý horí a za tvojho života nevyhorí? Hej, skládka nejaká, dobre. Mňa napadol plameň pri pomníku neznámeho vojaka, ale tu boli už niektoré také typy, napríklad slnko, hej, že to je taký zdroj, čo myslím si, že za nášho života nevyhorí, ale predsa tí veci hovoria, že za niekoľko miliónov rokov každá tá hviezda vyhorí, lebo dojde tam ten zdroj, to palivo a zrazu tej hviezdy nie, vyhorí. A to je vlastne obrazom toho, že my všetci, ktorí sme stvorení, nejakým spôsobom sme obmedzení. Že potrebujeme ako keby ten náš zdroj stále naplňať, dobíjať, aby sme nevyhasli. Ale naozaj existuje taký oheň, ktorý horí a nevyhorí. Igor včera rozprával o tom, ako napríklad to bolo s tým Eliášom, že ako on sa dostal z toho stavu vyhorenia do toho stavu horenia. A ja by som to dnes chcel predviesť, že ako máme horieť a nevyhorieť na príklade ďalšieho takého biblického muža, to je Mojžiš. A niekto môže povedať, že čo Mojžiš? Že on vyhoretý? A je taká zaujímavá vec, čo sa píše v Biblii, že keď Mojžiš zomrel, mal 120 rokov, on zomrel pri plnej sile. Naozaj Boh v jeho živote tie najlepšie veci si nechal nakoniec. Ale to je preto, lebo Mojžiš sa tiež musel naučiť, ako horieť a nevyhorieť. Keby sa to nenaučil, tak by sa isto tej 120-ky nedožil. Kedy Mojžiš prežil vyhorenie vo svojom živote? Keď poznáte ten jeho príbeh, on sa narodil ako izraelský otrok v Egypte, ale nevyrastal ako otrok, ale vyrastal na faraónovom dvore ako egyptský princ. Si ho adoptovala faraónova dcéra. A on, keď si potom uvedomil nejakým spôsobom, že on nie je Egypťan, ale že on je z toho izraelského národa, ktorí sú tam tí najposlednejší, ktorí sú tam otroci, tak mu vtedy veľmi prišlo ľúto Izraelitov. A v istej chvíli videl, ako jeden dozorca bije jedného Izraelitu a tak sa nazlostil, že chytil toho dozorcu a ho zabil. A možno si myslel, že teraz tí Izraeliti povstanú a pôjdu teraz za mnou a my to teraz dáme, my to dokážeme. Ich tam tých Egypťanov prevalcujeme. A na ďalší deň, keď videl, jak sa dvaja Izraeliti bijú, a im hovorí, že prečo sa bijete, bratia? A vtedy oni mu povedali, že kto ťa urobil sudcom nad nami? Chceš aj nás zabiť ako toho Egypťana? On vtedy zažil také odmietnutie aj zo strany vlastných a uvedomil si, že ako keby to nešlo tak, ako si to on predstavoval, ako to chcel. A vlastne Mojžiš konal vo vlastnej sile. A mnohokrát prichádza také vyhorenie do našich životov vtedy, keď my niečo chceme, keď my niečo robíme a robíme to ale vo vlastnej sile. Do istej miery to ide, do istej miery to funguje, ale potom možno sami na svojom živote vidíme, že to ako si nejde, alebo aj druhí ľudia okolo nás vidia, že to nie je ono, tak ako to bolo v prípade Mojžiša. Táto udalosť, ktorá sa mu stala, keď mal 40 rokov, ho viedla k tomu, že on musel vtedy utiecť rýchlo z Egypta, aby ho faraón nezabil a utekal do púšti a z egyptského princa
sa stal vyhnanec a sa stal pastier oviec v nejakom Zapadákove. A tam Mojžiš žil 40 rokov. A keď by na neho nikto nevsadil ani nejakú starú fajku, stala sa mu ale taká zvláštna udalosť, alebo zvláštnym spôsobom sa mu zjavil Boh. A zrazu si tak všimol taký zvláštny krík. Videl trňový krík, ktorý horí plameňom, ale nezhára. A on si zrazu uvedomil, že je to niečo zvláštne a že je to Boh, ktorý sa mu vtedy zjavil. A vlastne teraz je otázka, že prečo sa Boh zjavil Mojžišovi v tom horiacom kríku, ktorý nezháral. Niektorí by mohol povedať, že Boh chcel nejakým spôsobom takým zvláštnym úkazom zaujať, ale Boh sa mu práve preto zjavil ako oheň, ktorý nevyhorí, ktorý nezhára, kvôli tomu, že Mojžiš práve v sebe prežíval to vyhorenie. On už 40 rokov v sebe prežíval to vyhorenie. On už mal 80 rokov, bol človek, ktorý v 80-ke sa už chystá na odpočinok, ale on žil tých 40 rokov v tom vedomí, že nejakým spôsobom zlyhal, že ho druhí odmietli a že jeho život ako keby nemal zmysel. A práve vtedy sa mu Boh zjavil ako ten oheň, ktorý horí a nevyhorí. Keby sa toto stalo Mojžišovi 40 rokov predtým, keď bol v Egypte ešte tým princom, keby sa mu Boh takto zjavil, možno by on vtedy iba tak po podfúzi povedal, že Bože, jak to, že si ma nenašiel skôr, že poďme do toho, ideme. A si predstavte, že keď Mojžiš videl ten horiací krík, niečo zvláštne, a Boh zrazu sa k nemu prihovoril a Boh mu hovorí, že ja ťa povolávam k tomu, aby si vyslobodil môj ľud z Egypta, k tomu, o čom možno sníval pred tými 40 rokmi, tak on zrazu vtedy sa začína vyhovárať. Začína hovoriť, že nie. A to práve preto, lebo prežíval to vyhorenie. A my si teraz prejdeme ako keby tie jednotlivé veci, ktoré on hovoril Bohu a budeme sa pozerať, čo mu Boh hovorí, lebo to sú veci, ktoré nám Boh ukazuje, že cez to ty môžeš horieť. Cez to ty môžeš nevyhorieť. Cez to ty môžeš prežívať ten oheň, lebo ja som ten oheň, ktorý nevyhorí. A tak povedz svojmu susedovi, že poď sa spolu s Mojžišom učiť horieť, ale nevyhorieť. Prvá vec, ktorú povedal vtedy Mojžiš Bohu. Prvá jeho výhovorka bola, ale kto som ja, aby som to urobil? Inak by sa mohli povedať, že on hovoril Bohu, že mám na to? To vychádzalo z toho, čo on zažil pred tými 40 rokmi. Kedy zlyhal, kedy konal vo svojej vlastnej sile a si uvedomil, že to nefunguje. A vlastne prežíval taký pocit menejcennosti. Ja som nič. A Boh vtedy neprišiel a nedal mu nejakú tabletku na menejcennosť. Alebo nepovedal chudáčik Mojžiš, alebo mu nepovedal, že kto si ty. Ale viete, čo mu vtedy Boh povedal? Ja budem s tebou. Ja budem s tebou. To znamená, že tá prvá vec, ktorú nám Boh ponúka, aby sme nevyhoreli a aby sme nevideli seba ako nič, aby sme nevideli seba ako nejaký menejcenný, ako niekto, kto nič nevie, tak nám hovorí, že ja budem s tebou. Ja chcem mať s tebou vzťah. Ja chcem mať s tebou živý vzťah. Lebo ja som tiež vo svojom vlastnom živote, aj vo svojom kresťanskom živote, mnohokrát chcel tak kráčať tiež vo vlastnej sile. Sa snažil dokázať niečo. A som si myslel, že keď to dokážem, tak vtedy budem niekto. Budem mať nejakú hodnotu a vtedy ma Boh bude milovať. Alebo videl som aj mnohých Rómov, alebo nielen Rómov, ktorí, keď začínajú slúžiť, tak si myslia, že tá pozícia, to postavenie mi dá nejakú moju hodnotu. Že ja budem niekto. A potom ten človek vyhorí. Lebo tam na tom nestojí naša hodnota. Ale tá naša hodnota stojí na tom, že Boh je so mnou. Ja si to tak uvedomujem napríklad na svojom živote, takú jednu veľkú pravdu, že som musel dospieť k tomu, že čokoľvek budem robiť pre Boha, ja som neužitočný sluha. Že to nie je niečo, čo mi dáva moju hodnotu. To nie je niečo, čo by ma robilo viac. Aj keď je to potrebné. Aj keď Boh chce, aby som slúžil. Ale som neužitočný sluha, ale zároveň ja som milovaný syn. A toto je moja hodnota. Že ja som milovaný Bohom. Že On má so mnou vzťah. A pretože som milovaný, kvôli tomu to robím. Kvôli tomu slúžim. Nie preto slúžim, aby som bol milovaný, ale preto, že som už milovaný. Ja vstupujem do toho a slúžim. Lebo ak to bude človek robiť naopak,
dojde do vyhorenia. A niečo podobné vlastne sa stalo aj Ježišovým učeníkom. Keď Ježiš sa im zjavil skriesený a ich posielal do celého sveta. Hovorím, choďte do celého sveta. A tiež oni pochybovali, podceňovali sa, mali tu menej cenu v sebe a hovorili, kto sme my? A vtedy im Ježiš presne hovorí tie isté slova, čo Mojžišovi. Ja budem s vami po všetky dni až do skončenia sveta. A preto potrebuješ aj seba vidieť v tom, že keď máš tento pocit takej menej cennosti, že keď je so mnou Boh, kto je proti mne? Keď je so mnou Boh, my sme väčšina. Druhú takú vec, ktorú povedal Mojžiš ako výhovorku, hovoril, že keď ja pôjdem k tým Izraelitom a poviem im, Boh ma poslal k vám a oni sa ma budú pýtať, aké je jeho meno? Čo im odpoviem? Inými slovami by sme mohli povedať, že Mojžiš vtedy Bohu hovoril, že ja ťa vlastne nepoznám. On si možno pred tými 40 rokmi myslel, že Boha pozná, keď zabil toho Egypťana. Že je vtedy horlivý za Boha a že keď to urobí takýmto spôsobom, oslávi tým Boha. Ale odvtedy, ako keby 40 rokov Boh mlčal. Bol ticho. A to bol možno ten čas, o ktorom hovoril Igor včera, že mal tých 40 rokov, aby niektoré veci prehodnotil. Aby prešiel cez to obdobie a sa pýtal, že asi to možno nebolo správne. Asi to nebolo Božie konanie. To, čo Boh chcel v mojom živote. Asi naozaj nepoznám Boha. Ale viete, čo vtedy sa stalo, keď toto povedal? Takú jednu vec zvláštnu Boh urobil, ktorú neurobil ani Abrahamovi, ani Izákovi, ani Jakubovi, ktorí boli pred Mojžišom. A to, že zjavil mu svoje meno. Boh povedal Mojžišovi, ja som, ktorý som, a dodal, toto povieš Izraelitom, ja som, ma poslal k vám. U Izraelitov malo každé meno svoj význam. A keď niekomu povedal svoje meno, tak mu povedal veľmi veľa o sebe. Povedať niekomu meno bolo ako keby dnes ste dali niekomu vizitku alebo nejaký kontakt a tu máš môj kontakt, som tu pre teba. Ozvi sa mi kedykoľvek, môžeme sa porozprávať. A niečo podobné urobil Boh Mojžišovi, keď mu zjavil svoje meno. Dal mu kontakt na seba. Dal mu osobitnú svoju prítomnosť. Už si sa niekedy zamýšľal nad tým, že prečo v starom zákone Boh nikdy nepovedal Izraelitom, choďte do celého sveta a hlasajte moje meno všetkým národom. Prečo v starom zákone Boh nepovedal Izraelitom, choďte do celého sveta a hovorte druhým ľuďom o mne. V starom zákone to Božie meno, tá osobitná Božia prítomnosť, to, kde Boh so zaľúbením prebýval, bolo iba na jednom mieste. A to vo svetostánku, keď putovali po púšti nad archou zmluvy a potom v Jeruzalemskom chráme. Boh povedal, tam bude moje meno prebývať na veky. Tam bude moja osobitná prítomnosť. A keď oni vstupovali do Božieho domu, do Božieho chrámu, zakúsovali tú osobitnú Božiu prítomnosť. Ale keď ju chceli zakúsiť, museli prísť do Jeruzalema alebo do toho svetostánku, museli tam putovať a tam prebývalo Božie meno, Božia prítomnosť. V Novom zákone sa to zmenilo. V Novom zákone tá osobitná Božia prítomnosť prebýva v každom, kto verí v Ježiša Krista. Už nie je chrám v Jeruzaleme, ale ten, kto verí v Ježiša Krista, je Božím chrámom. A tá prítomnosť, ktorá bola v tom jeruzalemskom chráme, je teraz v tebe, keď ty si Božím chrámom a preto povedal potom Ježiš, že choďte do celého sveta, lebo my teraz nesieme Ježišovo meno. V nás je tá prítomnosť a ty kdekoľvek prichádzaš, nesieš jeho meno. Nesieš jeho meno a zjavuješ jeho meno ľuďom. Nesieš jeho vôňu, lebo on je v tebe. Viete, aký je rebríček, že kto je taký najväčší muž starého zákona? Dávid, Eliáš, ešte má niekto nejaké tipy? Abraham, Mojžiš. Hej, ste v nejakej top 5, ale ešte ste sa nedostali k tomu. Nie, to je top 10. Prorok Samuel tiež top 10. Nie. Ján Krstiteľ. Áno, výborne. Ján Krstiteľ je najväčším prorokom starého zákona. A odkiaľ to vieme? Lebo to povedal Ježiš. Hovorí, že zo ženy sa nenarodil väčší človek ako Ján. A to preto, lebo on mal zo všetkých tých prorokov milosť, že videl Mesiáša. Ale potom nasleduje ale, ktoré povedal Ježiš. Ale. A čo je to ale, ktoré povedal? Ale ten, kto je v nebeskom kráľovstve menší,
je väčší ako on. Počuješ, čo povedal Ježiš? Ten, kto je v Božom kráľovstve menší ako Ján Krstiteľ, je väčší ako on. Prečo? Lebo v Jánovi, ani v Mojžišovi, ani v tých prorokoch nebolo Božie meno. Oni neniesli Božie meno. Oni museli putovať do toho Božieho domu, aby sa tam stretli s Bohom. Ale najmenší v Božom kráľovstve je väčší ako Ján kvôli tomu, že v ňom prebýva živý Boh. Že jeho meno je v ňom. A my nesieme jeho meno. Boh nás posiela niesť jeho meno. A tak zamyslí sa nad tým, že čo vykonali tí muži v starom zákone bez toho, že by bola v nich tá osobitná Božia prítomnosť. A k čomu nás povoláva potom Boh, keď je on v nás, keď my teraz nesieme jeho meno. A tak my budeme možno pozvaní, keď pôjdeme to, čo robíme v tých našich rómskych osádach, že staviame budovy, že robíme možno rôzne nejaké aktivity, máme nejaké stredka. Ale viete, budovu môže postaviť aj človek, ktorý je neveriaci, ktorý nenesie Ježišové meno. Aj štát vie robiť sociálne aktivity. Ale nikto nemôže do rómskych osád priniesť Božiu prítomnosť a jeho meno, keď v ňom neprebýva Ježiš, keď v ňom nie je Duch Svätý. A vlastne toto je naša úloha. Toto je ako keby tá najväčšia úloha, ktorú nám Boh dáva, že priniesť tam jeho prítomnosť. Už tým, že tam si a máš jeho meno, prinášaš tam Božiu prítomnosť. My sa niekedy tak pozeráme a hovoríme si, aký je zlý svet okolo nás, jaká je strašná doba, jaká je temná doba okolo nás, prečo som sa do takej doby narodil, prečo som sa do takého prostredia narodil. Ale skúsme si to pozrieť naopak, alebo pozrieť sa na to naopak. A Bože, aká milosť, že môžem práve v tejto dobe byť, že môžem práve v tejto dobe prinášať tvoju prítomnosť tam, kde je tma, tam, kde nie je svetlo. Niekedy tí ľudia museli prichádzať do Jeruzalemského chrámu a teraz ty, keď tam prichádzaš, oni môžu vnímať Božiu prítomnosť, môžu cítiť Božiu prítomnosť, keď je v tebe, keď ju nesieš. A toto ti bude dávať tú milosť, aby si nevyhorel. Keď nielen sa dáš zahltiť tými takými vonkajšími vecami, ale keď budeš neustále vstupovať do tej Božej prítomnosti, do tej zjavujúcej Božej prítomnosti. Áno, Boh je tu všade a je tu stále, ale Boh má aj svoju takú zjavujúcu prítomnosť. A Boh nás povoláva každý deň vstupovať do tejto prítomnosti, lebo keď to nebudeme robiť, budeme vyčerpaní, nebudeme vládať. Nebude sa nám chcieť, budeme padať. Ja si tak uvedomujem, asi pred rokom a pol ma manželka pozvala k tomu, že dačo chýbalo je v našom manželskom vzťahu a hovorila, že my sa spolu nemodlíme. A ja máš pravdu. A potom povedala, no tak poďme sa modliť. A každý večer máme o 9:00 také chvály, také spoločné modlitby. A ja som si predstavil, o 9:00 teraz večer začnem sa modliť, keď ja myslím na posteľ a už všetko, celý deň je za mnou, všetky tie problémy. A to je posledná chvíľa, kedy by sa mi chcelo teraz modliť, ale my sme to začali robiť. Prvých 10 minút nesiem batoh na pleci z toho dňa, ale modlíme sa a zrazu prišla chvíľa, bum, ten batoh padol a prišla tá Božia zjavujúca prítomnosť. A my prežívame to občerstvenie, to, že Boh je ten, ktorý nás nesie, Boh je ten, ktorý je pri nás. A to mi dáva potom tú silu do toho ďalšieho dňa vykročiť. Alebo môžeš to prežiť, keď prichádzaš na Eucharistiu, kde je Ježiš a príjmaš jeho prítomnosť. Keď to nebereš iba tak, vstupuj do tej prítomnosti, aby si nevyhorel. Ale Mojžiš si to svoje vyhorenie niesol hlboko v sebe a tak sa pozrieme na tú jeho ďalšiu výhovorku, ktorú povedal. Mojžiš namietal. A keď mi nebudú veriť a nebudú počúvať môj hlas, ale budú vravieť, nezjavil sa ti Pán? Táto výhovorka by sa dala tak jednoducho povedať, že oni ma odmietnú, tak, jak ma odmietli vtedy, keď som toho Egypťana zabil. A ja prežijem to isté sklamanie, ako vtedy. Prežívaš niekedy to aj ty? Že keď máš niečo robiť, ideš a oni ma nepríjmu, oni ma nebudú počúvať. Prežívaš to? A čo mu hovorí Boh na to? Hovorí mu, že ja ti dám svoju moc a dám ti nadprirodzenú vieru do tej situácií. A pýta sa ho, že čo máš v ruke? A on hovorí palicu. A on mu hovorí, hoď tú palicu. A ona sa premenila na toho hada.
A potom mu povedal, že túto palicu zober do ruky, majú pri sebe stále. A keď budú prichádzať takéto situácie, tak ty ju vtedy používaj. Ty vtedy ňou rob zázraky. Keby sme to preniesli do našej situácie, čo nám Boh hovorí, keď ty prežívaš niečo podobné? Hovorí ti, že to, čo robíš, nie je o tebe. Ježiš ti tiež obrazne povedané dáva palicu. A to je jeho moc. Je to moc Ducha Svätého. Nielen jeho prítomnosť, ale jeho moc. A Ježiš nám tiež chce povedať, že môj duch je tu preto, a preto je v tebe, aby skrze teba konal. Nielen aby v tebe prebýval. Keď sa pozrieme na tie charizmy Ducha Svätého, v ktorých Duch Svätý pôsobí a koná, tak sú ako keby také 3 základné oblasti, kde Duch Svätý pôsobí cez tieto charizmy. A to je to, že nám dáva do takých rôznych situácií, kde sa necítime istí, alebo nevieme, čo máme robiť, dáva nám slovo, aby sme vedeli, čo máme hovoriť. Aby sme vyslovili to správne slovo. Potom, taká druhá vec, je to, že nám dáva tú múdrosť a rozlišovanie, aby sme vedeli tie situácie rozlišiť, aké sa my nachádzame, aké sa nachádza naše spoločenstvo, alebo konkrétny človek, ktorý príde za mnou. To je to, čo včera rozprával otec Martin. To robí Duch Svätý. Aby sme vedeli rozlíšiť, lebo keď nevieme rozlišovať, môžeme robiť nesprávne veci a potom upadáme do toho sklamania, vyhorenia. A potom takú tretiu vec, čo spôsobuje Duch Svätý cez tie charizmy, je to, že nám dáva moc, aby sme konali účinne a efektívne. Viete, z čoho sa skladá voda? Kto bol na chemii? Áno, je to 2 atómy vodíka a 1 atóm kyslíka, H2O. A keby ste zmiešali tieto 2 plyny, kyslík ako plyn a vodík ako plyn, viete, čo by ste mali v tej nádobe? Mali by ste iba nejaký plyn, nejaký vzduch. Niečo, čo nevidíte. Para, nič, nevidíš to. Je tam iba vodík a kyslík a nikto nevie o tom vodíku a kyslíku, že tam je, lebo ich nevidno. Ale viete, čo sa stane, keby tam prišla iskra? By nastal výbuch a to, čo je neviditeľné, by sa zrazu zmenilo na vodu. A zrazu by tú vodu bolo vidieť. A niečo podobné nám tu vlastne hovorí Boh Mojžišovi, že ty môžeš tým ľuďom slúžiť, môžeš sa snažiť, až zmodraješ, môžeš im hovoriť, koľko chceš, ale kým nepríde tá moja iskra, moc Ducha Svätého, tak to pre nich bude iba pára, bude to iba pre nich prázdny vzduch, nebudú to chápať, ale tá iskra Ducha Svätého to premení na tú živú vodu, z ktorej sa budú môcť napiť. A preto potrebujeme tú moc Ducha Svätého, aby sme nevyhoreli v tom. 4. výhovorka Mojžiša. Ja nie som výrečný muž. Nebol som predtým ani teraz a mám nemotorné ústa a ťarbavý jazyk. Čo tým chcel Bohu povedať? Ja neviem rozprávať. Alebo mohol tým povedať, že aj keď rozprávam, aj keď som vtedy tým Izraelitom to hovoril, moje slova nemali žiaden účinok, nemali moc. A je to taký zaujímavý výrok človeka, ktorému sa inak pripisujú v Biblii 5 kníh. Človek, ktorý má nemotorné ústa, že až toľko kníh napísal, tak pozri sa na svoje ústa, že nemáš až také nemotorné. Ale čo tým Mojžiš chcel povedať je to, že si veľmi dobre uvedomoval, že jedno je hovoriť niečo a druhé je to, aby to tí druhí ľudia primali, aby to počúvali. A tak Mojžiš to zažil nielen vtedy, keď ho tí súkmeňovci pred tými 40 rokmi odmietli. Ale aj potom, keď bol už potom v Egypte, aby ich vyvádzal, tak oni stále nepočúvali to jeho slovo. Aj keď ich vyviedol z Egypta, keď boli na púšti, stále nepočúvali to jeho slovo. Ale čo Boh ho vtedy naučil Mojžiša pri tom kríku bolo to, že mu hovorí, že ale nespoliehaj sa na svoje slova, lebo ja som ten, ktorý dáva reč človeku, ktorý stvoril jeho ústa, ktorý mu dal jazyk. A ja budem cez tvoje ústa hovoriť a budem ti ukazovať, čo máš hovoriť. Budem ťa poučať, čo máš hovoriť. A tak inými slovami, ďalšia dôležitá vec, aby si nevyhorel v tých situáciách, v ktorých sa budeš nachádzať, je to, že budeš stáť na Božom slove. Lebo budú prichádzať také rôzne situácie do tvojho života, ktoré ťa budú chcieť okradnúť o tvoju vieru, nádej a lásku. A tie situácie majú také rôzne mená. Sklamanie, odmietnutie, možno hnev, strach,
neodpustenie a ďalšie takéto podobné situácie budú prichádzať. Ale ty, keď poznáš Božie slovo, tak môžeš v takej situácii nestať na tých okolnostiach, ktoré budú okolo teba, ale môžeš ako Mojžiš stále prehlasovať to Božie slovo, či už nad sebou, alebo nad tým človekom, alebo nad tou situáciou. Lebo keď to nebudeš robiť, tak ťa toto prevalcuje. Tie myšlienky a tie situácie ťa prevalcujú. Viete, koľký z tých niekoľko 100 000 ľudí, ktorých vyviedol z Egypta, vošli do zasľúbenej zeme? Z tých niekoľko 100 000, 2 iba vošli do zasľúbenej zeme. Jozue a Kaleb. A prečo iba 2? Lebo to boli tí 2, ktorí objavili, že je dôležité zostávať v tej zjavenej Božej prítomnosti v tom stánku a ktorí sa spoliehali na Božie slovo, aj keď situácia okolo hovorila inak. Keď Boh povedal, že dostanete tú zasľúbenú zem a môžete ju zaujať, oni tomu slovu verili, aj keď tá situácia hovorila inak. A povedali to Božie slovo. Áno, my tomu veríme a dôverujeme. A kvôli tomu vošli do tej zasľúbenej zeme. Že to Božie slovo vyslovovali, prehlasovali a stáli na Božom slove. A tak by sme mohli myslieť, že Mojžiš už bol možno taký presvedčený o tom, že naozaj už teraz ma Boh povoláva, že už mi dáva všetko, čo potrebujem. Ale viete, čo povedal Mojžiš na to všetko, čo mu Boh povedal? Páne, pošli niekoho iného. Pošli niekoho iného, nie mňa. Totálne vyhoretý človek. Tu sa Pán nahneval už na Mojžiša a povedal mu, či nie je tvoj brat Áron Levita, on ti ide oproti a keď ťa uvidí, bude sa zo srdca radovať. A tak, otec Martin tak hovorí, že je presvedčený, že Boh si mnohých ľudí, aj Slovákov, povoláva napríklad ku službe k Rómom. Ale tiež postoj mnohých je asi taký ako u Mojžiša, že Pane, pošli niekoho, len nie mňa. Pošli nejakého svätého kňaza, nejaké sväté sestry, ja sa budem aj za nich modliť, len nie mňa. A sa mi páči postoj Glórie, ktorá tu chodí už niekoľko rokov na Slovensko, aby slúžila tu medzi Romami. A mne sa páči jej modlitba, alebo čo ho rozprávala, že keď vníma to povolanie ku Rómom, ona to ako keby tak otočila na druhú stranu a hovorí, že Bože, ďakujem ti, že si ma povolal ku Rómom a nie ku ľudožrutom. A tak o čom svedčí tá posledná Mojžišova výhovorka? Mojžiš cítil, že predtým bojoval za niečo sám. Že nemal spoločenstvo. Preto mu Boh povedal, ja ti posielam brata. Nebudeš sám. Nebudeš sám, aby, keď budeš možno prežívať aj nejaké sklamanie, únavu a tak ďalej, že bude pri tebe tvoj brat. A my do istej miery vieme tak fungovať sami a možno aj v nás mužov je tak to, že my mnohokrát chceme niečo dokázať a chceme niečo urobiť sami. Ja si pamätám veľmi dobre na tie začiatky u nás v Krížovej Si, že som bol kurič, ministrant, rozdávateľ príjmania, spevák, vedúci stretiek a toľko vecí. A všetko som robil sám na začiatku. A si pamätám veľmi dobre, sme vtedy boli na takej duchovnej obnove s otcom Martinom. A keď sa modlili nado mnou, tak dodnes mi znie v ušiach tie slova, ktoré otec Martin hovoril. Potrebuješ tým. Potrebuješ tým. Aj ty potrebuješ tým, aby si v tom, čo robíš, nebol sám. Ježiš tiež poslal svojich učeníkov po dvoch, aby slúžili. A vedel, prečo to robí. A ja som videl tiež veľa takých samorastov, ľudí, ktorí sa zapálili pre Boha, ale nejakým spôsobom odmietali ísť a podriadiť sa aj v tomu spoločenstvu. A tí ľudia veľmi rýchlo, ako zasvietili, tak zhasli. Samorasty. A tak ľudia ťa môžu aj v tom spoločenstve sklamať. Mám jedného kamaráta, ktorý hovorí, že kým som nevstúpil do spoločenstva, nemal som problémy, ale odkedy som vstúpil do spoločenstva, začal som mať problémy. Ale naozaj to spoločenstvo bratov a sestier je tým liekom, ktorý nám Boh dáva na to, aby sme nevyhoreli a aby sme horeli.
A tak, čo potreboval sa Mojžiš naučiť, aby nevyhorel? Čo je tých 5 vecí, cez ktoré mu Boh hovoril, že cez toto budú tvoje duchovné zdroje dobité, budú naplnené. Čo je to? Prežívať, mať ten osobný vzťah s Bohom. Potom, čo potrebujeme? Potrebujeme niesť jeho prítomnosť, každý deň vstupovať do tej jeho prítomnosti. Čo ešte potrebujeme? Byť otvorený na to moc a konanie Ducha Svätého. Potom spoliehať sa na Božie slovo. A posledná vec, potrebujeme mať spoločenstvo bratov a sestier.